dneska to budeme od ďalšieho dielu Minecraftu. Ja to točím už po tretíkrát, chápete? Získal som aj nejaké samolepky, lenže ja to proste točím tretíkrát. Takže budeme len zabavné a Ace dáme, to je všetko. A ďalšom skúsime Sense of Time. A preskúmame lobičko. Si hovoríte, prečo Meltdown ne? Meltdown dáme až ako pozledné. Lebo Meltdown je skoro to najhoršie a to mi vždycky robí to. Failed Connect. Ne. Neže mi to... MC Championship. Poď. Locating server. Poď. Let's go! Samozrejme tu máme aj... Clapping. Tleskám. Noxcrew. Ja milujem Noxcrew. Budem pýtať za to, len preto, lebo sa to tak hovorí. Takže budeme len Ace a Gridrunners. Najprv by som začal Gridrunners. Z Gridrunners mám už veci. Jediné, čo nemám, je, chápete, čo asi. Sense of Time. Chce kuchneme challenging. Toto, aj toto máme hotové. Meltdown Challenge. Ace Race, a toto je to, na čo sme išli. A jediný je toto. To sú minihry. Potom tu máme takéto. Ale mne to vlastne baví. Ešte ten zvuk. Čo to nefunguje? Waiting for game. Waiting for game. Jasno. Bože, ono sa to dá aj crafti. Bože, škoda, že nemáme spočuť nejaké TNTčka. A tie TNTčka ťa vlastne boostnú. Parkour idem. Parkour. Pomoc, oni ma zrazia. To nám môžeme vidieť ich. Z tých vecí. Bum! Skáčeme. Parkour. Rebríky. No sakra. Tu nás. Už to boli 2 minúty, ja sa nudím. To je posledné. A choďte si to zahrať, lebo je to fakt sranda. Keď nemáte bedrock, tak stiahnete bedrock. Tak si dáte bedrock. Totálne logické, že? Som jeden z prvých. Poď ešte vyliesť ako jeden z prvých, no. Som tu. Tyfis. A nebojte sa, dáva mi to niečo, a to sú coiny.
Ja sa len na ne budem kúkať a oni to za mňa všetko urobia. Budem byť iba tých zombíkov. Zase! Ty! Oh, wow! Som svižný! Breeze! Idem bojovať proti Breezovi. Ahoj. Ten Breeze vôbec nefungoval, ako som čakal. Som prvý. Tak, žlutá. Oh. Tu na. To je celkom ale pekné. To je ten jeden z... Bublinka. Jejo. Čo by to mohlo robiť? Ja neviem. Bez tak to bude mať nejakú spojitosť s týma... s tou kápou. Dali sme to. Toto bolo celkom dlhé, takže radšej to ukončíme takto, hej? Ukončíme to? Dobre, neukončíme. Ma to donútilo, lebo mi to ukázalo, že je to už dosť. Takže ideme na Ace! A v ďalšom dielu pôjdeme na Sands of Time. Meltdown, to sa koníte na napríklad Lavin 168. Bože, no tak to milujem. Ace! 8 minút nám trvá Logita nás. Mám pocit, že to... Tak Ace nám bude asi trvať tak 6, 7, 9, 10 minút. Nejak tak, bez tak. BUM! Proste, ide len pekne, že čo to? Idem tady to, ha? Oh, BUM! BUM! Dala na prvý pokus.
Takže, no tak to pôjdeme. Že mi to nejak moc ide. Však som už hral Ace. Som vám to nehovoril, alebo čo? Ja myslím, že som vám to hovoril, jasné. Poď. Elita, mám elitu, káčo. Ste mi dali elita, tak vypadať, čo z toho mám, akože. Chápete? Idem po... No, nepôjdem moc. Mám to. Ideme. Vraj, že musím nejakú vec, keď stokrát toto dám. Dobre, už by to možno mohlo byť 100. Keby náhodou mi nejaké chýbali. Keby náhodou nejaké ďalšie chýbali. Keby ďalšie chýbali. Ďalšie chýbali. To určite muselo byť 100, ne? Také ešte chýbajú. Je mi to jedno, že budem... Vidíte tie koľny, koľko mám? To len díky tomu. Ja už nevidím koniec. Som blízko konci aspoň? To dúfam, že som. Keď nejsom, no tak toto je ten najdlhší race. Takzvané Ace. Bez tak nejaké chýbali, nebudeme si klamať. Splnil som to? Dám challenge list. Škoda. Inak, papa ľudia, to už bolo všetko z tohoto videa. A čus. Počkaj, čus. Ešte chvíľku, počkajte, čus. Papa ľudia, čus, bus, autobus, čus, bus, autobus.